Joj, cesta zo zakluk. Otino, čau. Ahoj. Serus. Troška sme pobudili, myslím, že až hen tam pri hrysko. Trocha sa nám mračí, burkuje mračná sa priťahujú, ale pešla to ešte nebude, možno v noci. Bude hentá ďalej vidieť burkové mraky, ktoré sa posúvajú do Topolčian, takže možno tam sa bude dneska v noci blízkať. Uvidíme. Tam je jeden taký žiarivý oblak, burkové mračno. Ďakujem Bohu. Takže sme boli až hen tam ďaleko, hen tam. Otino, ako sa cítiš? Výborne. Fú.